Ďakujem za slovo. Ja reprezentujem jednu z najmenších mestských častí, čo sú Jarovce, ktorá je zároveň narazníkovou zónou pre pendlerov. Chcem všetkých upokojiť, že nie je problém otestovať sa kdekoľvek, ktorejkoľvek mestskej časti, na ktoromkoľvek odberovom mieste. Niektoré im ponúknú objednávkový systém, niektoré nie. A celkovo sa v Bratislave testuje 6 dní, od štvrtka až do útorka. Samozrejme, najviac odberových miest bude otvorených počas soboty a nedele. A chcem ľudí poprosiť, aby nenechávali si všetko len na sobotu, ale aby prišli aj v nedeľu, pretože vtedy bude naozaj dostatočná kapacita. A z prvého kola vieme, že v nedeľu sa niektoré odberové miesta zatvárali predčasne, lebo jednoducho boli prázdne. Takže netlačte sa všetci v sobotu do obeda alebo v sobotu večer, ale príďte pokojne aj v nedeľu. Na záver dodám len toľko, že na rozdiel od toho, čo pozeráme škriepky vo vláde, tak tu sa stala jedna unikátna vec. Ja som v komunálnej politike 10 rokov a ešte som nezažil takú symbiózu medzi troma úrovňami samosprávy ako teraz. Bratislavský samosprávny kraj, mesto Bratislava a 17 bratislavských mestských častí funguje naozaj ako jeden muž a dali sme sa dohromady a všetko v jednej symbióze sme krásne pripravili a verím tomu, že ľudia budú zajtra, pozajtra, popozajtra veľmi spokojní. Ďakujem.